TTIP je dohoda, ktorá bola od začiatku pomýlená. Bola to dohoda, ktorá bola pre Európu nevýhodná, najmä sociálnymi a environmentálnymi štandardmi, ktoré znižovala v prospech Spojených štátov. Videl to každý, kto sa do toho vyzná. Bolo to veľmi podobné ako neúspešný návrh dohody, multilaterálnej dohody o investíciách, tzv. MAA z 90. rokov, ktorá tiež stroskotala na odpore občianskych združení, na odpore Francúzska, na odpore rôznych iniciatív, ktoré viedli až k prvej vlne antiglobalizačného hnutia. Toto je veľmi podobné. To, čo sa im nepodarilo prepašovať dverami, sa teraz pokúsili prepašovať oknom, ale filozofia je tá istá. TTIP je niečo, čo v rozpore s tým, ako to deklaruje propaganda, neprinesie viac pracovných miest. Naopak, takéto dohody ju znižujú, lebo sú o efektivite. Neprinesie ani nejaké výrazné zníženie cieľ. O tom sú pravidlá Svetovej obchodnej organizácie, kde sa to už dávno vyriešilo. TTIP mala jednoducho byť akýmsi, Hillary Clinton to správne pomenovala, ekonomickým NATO, niečím, čo diktuje pravidlá podľa amerických vízií alebo podľa amerických predstav svetovej ekonomike, a v tomto prípade to je niečo, čo naozaj nie je pre nás výhodné a od čoho by sme sa mali dištancovať.